Ďakujem. Toto neviem, či je teda úplne, že čerstvá ryba. No. Môžem sa opýtať, to je čerstvá ryba? Áno. Takže určite je čerstvá, hej? No nie je mrazená, sú čerstvé. Takže, kedy prišla tá ryba? To vám musím ísť overiť. To my. To neviem, kedy im prišiel tovar. Pýtal sa ma na ryby, že či máme čerstvé a ja vravím, že hej, lebo nie sú mrazené. A... To by sa zúbať mrazený. Losos chodí čerstvý, aj prážma. Losos, prážma. Nemáte vravel, že ryby máme všetky čerstvé. No a prišlo mi ďalšie jedlo. Mám tu králika. Opäť sú tu tieto výhonky, zbytočne drahé. Buď to vieš použiť tak, aby to malo svoj význam, alebo to nepoužívaj. Králičie stehno, to už voní výborne. Za toto jedlo musím kuchyňu pochváliť. Kuchár toto jedlo buď niekde robil, alebo teda má to zažité z domu. A proste to jedlo je vychutené, vybalancované. Toto si viem predstaviť, takéto jednoduché jedlo, na čo sa ideme hrať? Na nezmysly v zlate. To je to, prečo sem človek príde. Výborná. Dobre, čo máme? S toho hodním, stejčík. Je to prípada ako misia na Mars. Predo mnou to jedli Neil Armstrong a Buzz Aldrin. A teraz som tretí, ktorý to bude jesť. Mám tu česť. Ten steak nebol urobený dobre, pretože všetka šťava vyšla von z toho steaku, hej. Čo sa týka kreviet, odbalené z osáčku. To je úplne zbytočné vyhodené peniaze za toto. Mám tak zmiešané pocity z tohto celého. Proste toto jedlo je proste pre mňa gíčové. Gíčové asi jak tie lampy, ktoré tu svietia na mňa a podľa mňa sa to sem maximálne nehodí. Treba sa zamyslieť nad tým, že čo chceme tým ľuďom ponúknuť. A highlight som si nechal nakoniec. Tá omáčka, keď sa spojila s tými krevetami, vyzeralo to hrozne. Je to o vašom kuchárskom egu urobiť takéto jedlo? Alebo je to predstava o fine diningu? Je to tvoj nejaký podpis? Čo si ticho? Či čo, je ti to jedno? Však dostanem výplatu, je mi to jedno, uverím, čo je. Tak a potom? Nejaká debata. No, priznám sa, že to jedlo som naspäť do ponuky zaradil ja. A na čo? Mal som takú myšlienku, že malím, že to má niečo exkluzívne. A čo je na tom exkluzívne? Povedz mi úprimne, že tam drbnete dva plátky zlatého papiera. Viete, čo urobí z jedla ikonu? Tože je výborné. A nemusíš mať za 40 € nezmyselný steak, na ktorého drbne zlato.